Práve naopak, naši politickí lídri sa stále viac a viac otačajú chrbtom Európe, ktorá nám zaisťuje slobodu. Čo si povedal? Čo si povedal, ty tupec? Že Európa nám zaisťuje slobodu? Braško, správme si taký experiment. Ak nám Európa zaisťuje teraz slobodu a my sme v Európskej únii, pokiaľ viem, last time I checked, dones mi plastovú slamku. Ja počkám. Normálne choď kúpiť plastovú slamku a dones mi ju. Dobre, môj. Alebo vieš čo? Vieš čo? Dones mi takú flašku, čo nemá túto Dones mi flašku, z ktorej viem dať vrchnák preč, jak to bolo kedysi. Alebo vieš čo? Kúp si po roku 2035 benzínové auto. Kamarát môj, ja ti niečo vysvetlím o Európe, dobre? Európa si veľmi rýchlo razí cestu pre status najviac neslobodného miesta na Zemi. Mali sme tu